určite viete, že ministerstvo avizovalo trošku dávnejšie, že štátna skúška by mala pozostávať len zo záverečnej práce a dala možnosť univerzitám si vybrať, či zvolí takúto formu len záverečnej práce, alebo aj záverečnej práce a skúšky. Ako sa k tejto otázke stavia naša univerzita a fakulta? Nové študijné plány, alebo teda prváci, ktorí teraz sa dostali na štúdium, už majú v rámci štátnej skúšky to, že štátna skúška je predmet, ktorý má nejakú kreditovú váhu. Vy ešte, alebo tretiaci budú končiť súčasný s tým, že štátna skúška nie je okreditovaná, ale v nových študijných plánoch vlastne už má štátna skúška nejakú kreditovú váhu. Niektorí študenti, alebo teda tým, že práca má preukázať vaše schopnosti, dokázať syntetizovať poznatky, robiť možno nejaký primárny výskum, určite, že sa na ňu kladie veľmi veľký dôraz. Má tých kreditov troška viac než ostatné predmety, ale fakulta prakticky ostala v tom, že štátna skúška pozostáva z obhajoby záverečnej práce a predpísaných predmetov. To sme túto štruktúru nemenili a to ostalo. Zatiaľ sme tak ako koľkokrát alebo pri tých rozhovoroch alebo ešte stále, keď sa o tom na túto tému diskutuje, vlastne považujeme aj skúšky z predmetov za preverenie odbornosti ako keby toho študenta a minimálne do ďalšej komplexnej akreditácie to bude v tom nastavení, že je práca, obhajoba a plus teda predmety štátnej skúšky samostatne. Všetko ale má, už teda prváci budú štátnicovať s tým, že majú všetko s kreditovou hodnotou.